Zabudnutá garáž, kde medzi opadávajúcou omietkou a niekoľkými vrstvami prachu odpočívali klenoty automobilovej histórie. Nezastaviteľné Porsche, ktoré zažilo viac útekov ako kôl na okruhu, nepriestrelný Pullman, určený pre tých, ktorí si užívali život bez zbytočných vetracích otvorov v aute alebo v sebe, ikonická štvorka od Renault, ktorá sa namiesto služby na kľudnom francúzskom vidieku stala komplicom pri rozvoze ilegálnych zásielok. Všetky auta spájalo jedno meno. Meno, ktoré v 80. rokoch vyvolávalo paniku a jedného času sa stalo aj najhľadanejším na celom svete. Pablo Escobar. Chlapík, ktorý sa z pouličného predavača vypracoval na najbohatšieho narkobaróna. V 80. rokoch pašoval do USA tony kokainu. A to doslova. Týždenne zarobil stovky miliónov dolárov. Veď len na gumičky, ktorými si denne musel zväzovať bankovky, minul viac ako ja zarobím za mesiac. Pre niekoho to bol Robin Hood v Adidase. Stával chudobným domy, školy alebo nemocnice. Nerobil to však z čírej lásky, ale skôr z vypočítavosti. Chcel za to lojalitu, mlčanie a sem tam to niekoho stálo dušu. El Patron nemíňal ako každý gangster peniaze len na súkromné zoo, luxusné rezidencie alebo ženy. Mal aj vášeň, ktorú by s drogovým bosom spájal len málo kto. A pritom je to logické, veď sú základom celého biznisu. Auta. Miloval rýchlosť, preteky a adrenalín. Už ako dieťa sníval o tom, že sa stane pretekárom. Najprv si požičal auto od rodičov, potom od susedov a potom od kohokoľvek, kto ho nemal zamknuté. A neskôr ho ani to neodradilo. Keď zbohatol, vlastnil niektoré z najvzácnejších aut svojej doby a na rozdiel od iných zberateľov na nich aj jazdil. Priamo na pretekárskych tratiach bok po boku s profikmi. V Kolumbii sa objavil na viacerých podujatiach. Koho mustáž skrýva helma, vtedy ešte nikto netušil. Jeho zbierka závodných špeciálov a zberateľských veteránov mala hodnotu 5 miliónov dolárov. Dnes by to bolo len za známe auta cez 20 mega. A my sa na ňu pozrieme, alebo skôr na to, čo z neho stalo. V 60. a 70. rokoch sa Renault 4 stal kráľom kolumbijských ciest. V začiatkoch sa štvorka dovážala zo španielskej továrne Fasa cez firmu Ades Auto a neskôr sa jej výroba rozbehla priamo v krajine. Štvorka bola jednoduchá na údržbu, nenáročná na palivo a jej podvozok dokázal prežiť aj kolumbijské cesty plné výmolov, prachu a zvierat, ktoré sa rozhodli ignorovať predpisy. Skrátke ideálne auto do Južnej Ameriky. Escobar si ho kúpil v 80. rokoch. Jeho biely Renault 4 sa dokonale stratil v dáve a bez zrnka podozrenia dokázal odviesť kedykoľvek, čokoľvek a kamkoľvek. Tento biely Renault však nemal len pašerácké ambície. Escobar ho vyťahol aj na okruh v rámci série Copa Renault. Jeho 0,8 litrový štvorválec s výkonom 26 koní sa stal základom pre skutočný adrenalinový zážitok. Torsky vpredu, vynuté pružiny vzadu a zákony fyziky, ktoré povedzme, že zvažovali výpoveď. Neskôr s rastúcim kontom a tímom mechanikov začal pretekanie brať serióznejšie. Napríklad si to v Renault 18 rozdal na trati v súboji s Richardo Chuchilo López. Sice nezvíťazil, ale dojem zanechal. Chuchilovi možno zanechal aj ľahkú traumu, veď predbehnúť Escobara a prežiť... Nie každé Porsche má čistý register. Niektoré sa vydajú na cestu po zlých chodníkoch. Napríklad v karteli ako Escobarové Porsche 911 Carrera RSR. Auto, ktoré by v bežnej garáži postavili na piedestal, tu sa stalo plnohodnotným členom gangu. Pod jeho kapotou sa skrýval plochý 3-litrový šesťválec s výkonom približne 315 koní, zadným pohonom a 5-stupňovou manuálnou prevodovkou. Z 0 na 100 vystrelilo za 5 sekúnd. Vzniklo, keď Porsche v spolupráci s International Race of Champions vyrobilo 15 kusov špeciálnej verzie RSR, aby si tí najlepší jazdci z F1, NASCAR alebo IndyCar zmerali sily v rovnakých autách a zistilo sa, kto je najlepší. Kus, ktorý skončil v Kolumbii, mal pôvodne v rukách Roger Penske, za jeho volant sadol Emerson Fittipaldi, dvojnásobný majster F1. Ešte predtým, ako skončilo v garáži u Dona Pabla, prešla aj rukami Johna Tunstall.
povedal. Pablo si celé auto upravil podľa seba. Karoséria v ikonických Martini Racing farbách, blatníky a aerodynamika v štýle Porsche 935 Slant Nose a samozrejme svoje meno cez celé čelné sklo. Jeden z najznámejších momentov tohto auta bol súboj s jazdcom Richardo London, s ktorým sa Escobar stavil, že skončí hneď za ním a naozaj dorazil o 15 sekúnd neskôr. Všetkým povedal, že to bol zámer a vždy na to s radosťou spomínal. Malý francúzsky sedán, ktorý vyzerá, ako by ho niekto navrhol cez obednú prestávku na krabičku cigariet. Tento klenot s motorom vzadu, štvordverovou karosériou a výkonom, ktorý dnes prekoná aj elektrická kolobežka. 50 koní. Pre Escobara to bolo niečo medzi tréningovým náradím a hračkou. Neprispôsobivano spoľahlivá. Pretekal s ňou na miestnych pohároch, ako napríklad Marlboro Cup, kde Simka dokonalo splnila úlohu nenapadného underdoga. Ak existuje auto, ktoré spája diktátorský pôvab, rokovú dekadenciu a výbavu filmového zloducha, určite je to tento chromový gigant. Escobar si ho nevybral len preto, že miloval luxus, ale aj preto, že toto auto dodnes vyvoláva rešpekt. Skrátke 6-metrový obor vážiaci 2,5 tóny, ktorého poháňala ručne vyrobená M100, spojená so 4-stupňovým automatom. Pre ľudí, čo nehovoria mercedesovsky, to bola 6,3 litrová V8, považovaná za deda všetkých motorov, dnes označovaných 63 AMG. Spolu dokázali rozhýbať auto z 0 na 100 za 9,5 sekundy. Oficiálne o bezpečnosti ani pancierovaní Mercedes veľa nerozprával. A neoficiálne tento Pullman mal odolnosť tanku a pohodlie salónu. Ideálne na opustenie Medellínu v zdraví. Zoznam majiteľov tohto auta bol všeličo, len je nudný. Kim Jong-il, Jan Pavel II, verzia Laudalec, skladacia strecha vzadu alebo John Lennon. Auto, ktorým to všetko začalo. Nielen pre Porsche, ale aj pre muža, ktorého jazdecké schopnosti boli takmer rovnako precízne ako jeho drogová logika. Toto športové kupé, vyrábané od konca 40. rokov, bolo prvým sériovým Porsche vôbec, navrhnutým Ferdinandom Porsche. Escobar si jeden zaobstaral, keď ešte vôbec nebol persona grata. Jeho kus mal 1,6 litrový motor s výkonom približne 75 koní, zadným náhonom a prirodzene manuálnou prevodovkou. Keď ho najskôr sklamal výkon, časom si ho obľúbil a stalo sa jeho favoritom na súkromnej jazdy, keď nemusel chodiť v kolóne opancierovaných Land Cruiserov so samopalmi a neprestrelnými sklami. Podľa zdrojov si ho nechal doviesť z USA alebo Európy cez jeden z jeho obchodných kontaktov. Na niektorých fotografiách z jeho garaže sa často objavuje Roadster, ktorý je podľa tvaru nesprávne označovaný za 300 SL. Ten je ľahko rozpoznateľný vďaka výduchom na predných blatníkoch a práve tie na dobových fotografiách a zachovanom torze auta chýbajú. Takže Escobar nemal SL 300, ale len jeho slabšieho brata, čo mohla byť strategická voľba z hľadiska použiteľnosti alebo štýlu, pretože veľmi často balansoval medzi luxusom a nenapadnosťou. Ak sa prikloním k tomu, že to nebol sleeper, tak sa pod elegantnou karosériou ukrýval 1,9 litrový štvorválec s výkonom 105 koní. Spolu so 4-stupňovou manuálnou prevodovkou dokázal tento Roadster uháňať až 170 km za hodinu, čo mu na jeho víkendové presuny medzi haciendami so samopalom pod sedadlom bohate stačilo. Rovnako ako Porsche, tak ani Mercedes sa v 70. rokoch nedal kúpiť len tak medzi banánmi na trhovisku. Pravdepodobne si ho nechal doviesť cez Miami alebo Panamu, čo bola bežná trasa pre zvláštne zásielky. Pôvodne svoju cestu začal ako obyčajný Cadillac, ktorý nebol ničím výnimočný. Podľa svedkov však Escobar zobral pištol a vystrelal doňho diery, aby vyzeralo ako z prestrelky. Keďže šlo o výstavný exponát a nie o auto, ktoré bolo reálne používané, nikomu to nevadilo. Tento americký mastodon z konca 20. rokov mal okrem dier po gulkách vo dverách aj vidlicový 5-litrový 8-válec, 90 koní, drevený volant, zlaté doplnky, masívne blatníky a charizmu, ktorá voňala po whisky a cigarách. Niektoré zdroje tvrdia, že išlo o originálne auto Al Caponeho, no pravda je inde. Escobar si ho kúpil len z rešpektu k tejto ére a sám ho upravil.
časoch, keď väčšina Kolumbičanov jazdila na Fiatoch, Escobar mal vo svojej zbierke americkú klasiku z čias, keď sa na telefóne čísla vytačali na okrúhlych ciferníkoch a gangstri nosili klobúky. Perfektný kúsok doplňajúci gangsterský vozový park spolu s Cadillacom aj De Soto slúžilo ako výstavný kus. De Soto bol sedan s elegantnou siluetou, mohutnou prednou maskou a neuveriteľnou povojnovou aurou. Pod kapotou mal straight 8, radový 8-válec s 3,9 litrami, 190 koňmi a mäkkým podvozkom, ktorý tlmil nielen výmole, ale aj výčitky svedomia. A prečo práve De Soto? Možno preto, že miloval klasiku. Možno preto, že chcel niečo diametrálne odlišné od Ferrari. A možno preto, že si len chcel splniť americký sen, ale podľa Escobara narobí. Phantom bol pôvodne určený pre britskú byrokraciu. Ale jedno auto si v 80. rokoch našlo cestu aj do garáže najväčšieho zločinca planéty. Veď predsa aj on si zaslúži noblesu. Phantom 1 bol vlajkovou loďou Rolls-Royce v medzivojnovom období. Mal 7,7 litrový rádový 6-válec s dostatočným výkonom, ako Rolls-Royce rád neuvádzal. Celý bol ručne vyrobený a interiér vraj voňal starosvedský. Koža, leštené drevo a ticho tak hlboké, že by sa v ňom dalo meditovať. V Escobarovej zbierke bol Rolls-Royce korunným klenotom a symbolom moci. Auto, ktoré by normálne v rukách vedcov viedlo expedície cez Montserrat, ale v rukách Escobarových mužov viedlo expedície dílerov kokainu a sem tam nejakú prestrelku. Hoci Escobar miloval rýchle auta, veľmi dobre si uvedomoval, že Ferrari alebo Porsche si v kolumbijských horách asi nepomôže a tak do svojej flotily zaradil Land Cruiser alebo inak známe ako Narcoyotas. Jednoduché, odolné a takmer nezničiteľné auta. Konvoje Narcoyotas so 4-litrovými alebo 4,2 litrovými motormi síce boli v teréne neprekonateľné, ale v mestách boli nápadné. V 80. rokoch dokonca boli tak ojedinelé, že keď sa náhodou po nejakom mieste prehnalo čierne FJ60, všetkým bolo jasné, že nešlo o farmárov. Nasvedčovali tomu aj balistické sklá, skryté priehradky alebo dvojité dno na nádržiach. Niektoré zdroje ľudia v Kolumbii alebo fanúšikové Escobara uvádzajú aj, že bol vlastníkom Ferrari Testarossa alebo 308 GTS, klasických Bugatti alebo dokonca aj Lamborghini Countach. Môže to byť aj preto, že tieto autá boli v 80. rokoch extrémne populárne. Namiesto Mercedesov, Cadillacu alebo Porsche však chýba fotodokumentácia. Escobarova vláda skončila v roku 1993. Kde sú však dnes jeho autá? Väčšina z nich doplatila na konflikty medzi kartelmi. Napríklad útok na Medellín v roku 1988, vedený jeho nepriateľmi z Cali, zničil viaceré kúsky. Okrem Mercedesu Pullman Porsche 356 sa mal zhorieť aj Mercedes 190 SL. Zvyšok zbierky, hlavne to, čo z nej ostalo, na haciende Nápoles postihol podobný osud o pár rokov neskôr. Skupina Los Pepes alebo inak aj ľudia prenasledovaní Escobarom, čo boli spojenci alebo odpadlíci, podnikli na jar v roku 1993 sériu útokov na Escobarové úkryty. Jeho ranč bol vypálený, zoologická záhrada vypustená na pospas osudu a garáže zapálené. Mnohé auta skončili rozstrielané alebo úmyselne vypálené v rámci pomsty Escobarovi. Cadillac Town Sedan bol tiež poškodený počas nájazdov, no zachoval sa aj s dierami po gulkách, ktoré spravil sám Escobar. Osud De Soto Custom nie je úplne známy, Rolls-Royce bol rozkradnutý, rovnako ako Simca Mille. Väčšina Narcoyota spadli v boji alebo zničili bezpečnostné zložky. Niekoľko zhorených je však stále k videniu na haciende Nápoles. Jediné auto, ktoré prežilo pád impéria, bolo Porsche 911. Dodnes nie je úplne jasné, ako sa ocitlo v USA, ale je možné, že bolo vyvezené ešte pred Escobarovým pádom. Po rokoch sa auto objavilo na dražbe a
raz reštaurované, odkiaľ si ho odnesol anonymný kupec za viac ako $2 milióny. Zatiaľ čo iní zberatelia hromadia svoje veterány ako umenie, Escobar si budoval svoj vozový park, kde každé auto malo svoju úlohu. Či už ako únikový prostriedok, imidžový doplnok alebo pretekársky výstrelok. Svoj Renault 4 si obľúbil pre svoju nenápadnosť, Porsche mu pripomínalo vrchol kariéry, v Cadillacu sa hral na Al Caponeho a v Mercedesoch na prezidenta. A v Toyotách sa robil biznis. Z viac ako 40 vozidiel v Escobarovom vlastníctve sa zachovalo iba jedno v pôvodnom stave. Ostatné boli zničené, rozkradnuté alebo vystavené ako pamätníky násilia. Tak až máš návrh na nejaké nové video, nezabudni mi dať vedieť dole do komentára. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni mi zanechať like alebo odber, pretože vydávam dosť nepravidelne a bola by som nerada, keby to svoje video zmeškáš. Ahoj!